Dnes je tu Hrušovský a Mečiar. Budeme sa baviť o vzniku sveta. Čaute. Takže, ako vznikol svet? Sú predsa dve teórie vzniku sveta. Takže dve, áno. Váš tlačový povedal, že áno, tak ja sa vás pýtam, vy mi to potvrdíte. Alebo vyhrať. Aké? Čo? Aké? Čo? No keď to povedal tlačový? Nie je to pravda. Fajn. Tie dve teórie? Jedna je náboženská teória stvorenia, druhá je teória evolučná. Evolučná teória hovorí, že sme vznikli z opice. Tak je to problém, ale nie je to katastrofa. A ty čo sa tak divne tváriš? Len ma prekvapuje to, že pokračuje v tom spôsobe nehovorenia pravdy. Prestaňte sa hrať na tú nejakého inkvizitora, ktorý určuje pravidlá pravdy. Vy naopak veríte, že sme vznikli z dinosaura. Je to tak? Toto je súčasťou programového vyhlásenia vlády. Je pravda, že vláda schválila, že Mečiar klame? Nehovoríte pravdu. To akože ja? Kedy to vláda schválila, keď zase klame? Pán predseda, nie vláda. Už ma nebavíte s tým, už otravujete. Ale veď... Fajn. Druhá téma. Obvinili vás z toho, že na vreckovke nosíte nápis Plháková #1. Čo hovoríte na to obvinenie, že to... To bol jeden hnus. Chápem. A ty? Ja vidím, ako silnie tlak. Máš pravdu. Radšej to vypnem. Pán Vojtek, obed bude hotový. A tá vreckovka? Ale, pán predseda, dajte ju na stôl, ukážte a prečítajte. Viete, že ju teraz pri sebe nemám. No tak ty ukáž. No ukáž. Nie teraz. Fajn. Čo chcete? My chceme ľudí spájať, nie rozdeľovať. Tak si takto podajme ruky a hasta la vista.